No už funguje. Takže pomocou týchto dvoch jackov nájdem kartu, ktorú si za chvíľu vybereš. OK. Je tu listový a krížový. Vložím ich sem. Ty si teraz vyber kartu. Ukážu do kamery. Áno. Pamätáš si ju? Áno. Polož. Všetkým karty. Teraz ich odsekám. Teraz idú na rad títo dva jackovia. Vložím ich sem. Prikriem kartami. Jedno malé magické gesto. A tvoja karta bude priamo medzi nimi. Je tu jeden jack, 3 karty, druhý jack. Čiže 1, 2. Prišli mi na pomoc ešte ďalší dvaja. Lebo bez nich by som to nezvládol. Toto je samozrejme tvoja karta. Áno. Teraz si vyber, medzi ktorých chceš dať. Medzi čiernych alebo červených. Medzi červených. Medzi červených. Čiže jack, tvoja karta, jack. Áno. Stop. Stop. Dám ich sem. Tak aby si videl, že neokašľávam. Čiže to bude jack, tvoja karta, jack, OK? Áno. Karty. A teraz pôjdem hľadať tú kartu pomocou týchto dvoch. Položím ich na vrch, otočím ich. A tvoja karta medzi nimi. Áno. Otočím ich späť. Tvoja karta už tam zase nie je. Ale to ešte nie je všetko. Vezmem všetky karty. Tvoja karta je stále medzi červenými. OK.